Teraz to bude o horách, aj o rose a ďalších veciach. A nedá mi neupozorniť na tú vec, že práve táto skladba v štvrtom štvrťfinále letela z tých posledných pozícií až na postupové štvrté miesto a dokonca dnes má vyžrebované práve poradové číslo 4. Tak držíme 4 palce, to sú vlastne všetky palce, aby tá štvorka bola šťastná. Peťa Humeňanská a Rosa Rossi. Skladba Rosa Rossi súťaží a o vaše hlasy sa s ňou uchádza Petra Humeňanská. Tie posielajte na číslo 9933. Tak, Peťa Humeňanská bola ďalšia interpretka a ďalšia súťažná skladba. Myslím, že najvyšší čas pozrieť sa na to, ako sa sympatie delia, ale už nie v dokrutke z celého Slovenska, ale v našej obľúbenej tabulke, pretože tam zistíme, komu